o produkcii uvádzaní lesného reprodukčného materiálu na trh, novými genomickými technikami, potravinami, krmovinách a v vyrobených z nich. Takže tu ide o geneticky modifikované organizmy, ich používanie, aby sme zohľadnili technologický aj vedecký pokrok. Cieľom je vytvoriť rovnaké pravidlá bezpečného používania, posudzovania, uvádzania na trh rastlín, krmív a potravín, ktoré využívajú tieto technológie. Rada by mala byť teraz schopná schváliť pozíciu Rady po prvom čítaní, tak ako je to v dokumente 17037/25 a vyhlásenie Rady z dokumentu 17037/25 addendum 1. Výsledky hlasovania opäť vidíte na monitoroch. Požadovaná kvalifikovaná väčšina bola dosiahnutá. Rada teda schválila svoju pozíciu počas prvého čítania spoločne so svojím odôvodneným vyhlásením. Ďalej, nariadenie o produkcii a uvádzaní lesného reprodukčného